Kežmarskí gymnazisti už niekoľko rokov pracujú v projekte, ktorý vyhlásila nadácia Deutsche Bank. V tomto roku sa do projektu zapojilo 50 škôl s približne 150 prácami. Medzi 10 najlepších sa dostala aj práca kežmarských študentiek. My sme ich navštívili spolu s kolegami z nemeckej televízie. Cieľom tretej účasti kežmarských gymnazistov v medzinárodnom projekte bolo zainteresovať mladých ľudí na hospodárskom a sociálnom živote svojho regiónu. Náš projekt sa volal Jugendschule Wirtschaftnim Dialog. Podporoval ho ISOP Inštitút v Achene. Našou úlohou bolo napísať odbornú prácu a takisto písať príspevky do novín SME, ktoré boli zároveň našim mediálnym partnerom. Motivácia pracovať na projekte bola posilnená aj tým, že súčasťou projektu bola partnerská výmena so žiakmi z Nemecka. V dvojročnom projekte partnerské dvojice určil organizátor. Pre gymnázium Pavla Orsága Hviezdoslava v Kežmarku to bolo gymnázium v Bernau pri Berlíne. V našej práci vlastne ide o porovnávanie vzdelávacích systémov a maturitných skúšok na našom kežmarskom gymnáziu a našom partnerskom gymnáziu v nemeckom meste Bernau pri Berlíne. Cieľom tejto práce je poukázať na to, čo by mal maturant vedieť, aby nemal problém študovať na ktorejkoľvek univerzite v rámci Európskej únie. Pod úspech projektu s názvom Ak niečo vieš a dokážeš, máš otvorenú cestu k vzdelávaniu v Európe, sa podpísalo 5 študentiek, z ktorých ešte 2, a to Lucia Špaková a Veronika Hrebenárová, študujú na tunajšom gymnáziu. Všetkých 5 sa 30. novembra tohto roku zúčastní spolu s koordinátorkou projektu Máriou Goceliakovou na slávnostnom vyhodnotení v Berlíne.